mHra. Zapojte sa do mHry v novej mBank a presvedčte sa, že bankové operácie vôbec nemusia byť nudné. Zbierajte virtuálne odznaky, ktoré dostanete za splnenie jednoduchých úloh vo svojom internetovom bankovníctve a naučte sa tak používať jeho nové funkcie. mHra je nielen zábava pri objavovaní nových možností internetového bankovníctva, ale aj súťaž vo využívaní našich produktov a služieb. Výukové odznaky. Získate jednotlivé odznaky splnením niekoľkých úloh. Napríklad uskutočnite prvý prevod na číslo mobilu alebo pridajte nový kontakt do adresára príjemcov. Pri každej úlohe nájdete stručnú nápovedu, ako tento nástroj funguje a kde ho nájdete. Transakčné odznaky. Nájdete 10 kategórií, každá ponúka 3 úrovne. V rámci tejto skupiny získavate odznak za splnenie jednotlivých úloh. Úlohy v rámci jednej kategórie sa plnia postupne, pričom ich obťažnosť stúpa. Stupeň obťažnosti znázorňuje počet hviezdičiek pri odmene. Panel plnenia úlohy ukazuje, koľko percent vám chýba na splnenie úlohy a na získanie ďalšieho odznaku. Za každým, keď získate odmenu, zobrazí sa táto informácia na hlavnej stránke vášho účtu. Ak nechcete tieto informácie z mHry dostávať na svoj účet, stačí ich vypnúť v nastavení svojho internetového bankovníctva. A kde sú ostatní hráči mHry? Nájdete ich v rebríčku, ktorý aktivujete súčasne s prepojením mHry so svojím facebookovým profilom. V rebríčku si môžete porovnať počet získaných hviezdičiek so svojimi známymi, ktorí majú tiež účet v mBank a tiež si prepojili mHru s Facebookom. A to nie je všetko. Prepojenie mHry s Facebookom znamená, že sa môžete so svojimi odmenami pochváliť na svojom profile. Objavte novú mBank. Zapojte sa do mHry.